Žongléri, vysuté hrázdy či divadlo. Stupava celý víkend žila novým cirkusom. Do Kaštielského parku zavítali umelci z celého sveta. Na festivale Circulart predviedlo svoje umenie na hrazde aj trio Wise Fools. Na Slovensko docestovali z Fínska a Juhoafrickej republiky. Je to festival, ktorý sme založili pred 12 rokmi a momentálne, ako vidíte, tu máme 3 šapitá, 70 predstavení zo 16 krajín. Izabela a Ernesto z Venezuely prišli ukázať svoje predstavenie o 2 námorníkoch, ktorí objavujú nové miesta. Naša show, ktorú prezentujeme na festivale Circulart, sa volá Land Ahoj. Robíme trochu akrobácie, komédie, improvizácie s publikom a našim hlavným prvkom je výstup s bydlom. Diváci si okrem vystúpení mohli užiť aj sprievodný program, ktorého súčasťou boli workshopy, v ktorých si sami vyskúšali rôzne cirkusové disciplíny. Tu v Kaštielskom parku je aj krásne jazero, čiže diváci majú možnosť člnkovať a zažiť ten festival ako keby z vody. A potom máme také dielne, kde si môžu deti vystrihovať cirkusové postavičky. Veľmi sa mi tu páči, no hlavne tie cirkusy. Bol tam taký jeden ujo, čo hral futbal a ja som futbalista, tak sa mi to páčilo. Aj tie triky sa mi páčia. Festival nového cirkusu je unikátnym podujatím, ktoré spája rôzne cirkusové disciplíny a ponúka vystúpenia svetových hostí na jednom mieste. Na Slovensko sa vrátia opäť o rok. Ajde! Andrea Šeligová, RTVS.